Adam je ten najzaujímavejší človek, akého som kedy v živote stretla. Má unikátnu kombináciu dravosti, láskavosti a extrémneho nasadenia. Dôslednosť a perfekcionizmus v procesoch. Neuveriteľne na sebe pracuje, vzdeláva sa, obrovské množstvo kníh prečítal. Nádomy si vážim jeho odolnosť a odhodlanie a ďalej je to empatia a chuť vždy pomôcť tomu druhému. Vyrástol s ňou, môžem si už dneska povedať, že veľmi schopný manažér, najmä procesný manažér. Tak je to taký ambiciózny Buddha s lepšou postavou. Som na ňo hrdý nielen ako samozrejme manažér, ktorý mu sa podarilo ho vychovať, ale v prvom rade ako jeho otec a naozaj držím mu palce, aby proste nerobil toľko tých manažerských chýb v živote, ako som robil ja a dosiahol tie pozície oveľa rýchlejšie. Adam, nepochybujem o tom, že máš vlastnosti, ktoré ťa predurčujú dosiahnuť najvyššiu kariérnu pozíciu. Adam, držím palce a všetko dobré.